Silvia Klimentová je slovenská speváčka, ktorá spočiatku spievala ľudové piesne, hlavne počas obdobia jej spolupráce so skupinou Progress. Neskôr to boli piesne stredného prúdu a najmä šlágre. Často spolupracovala s interpretmi nielen od nás, ale i zo zahraničia. Silvia Klimentová má na konte 3 albumy a pre TV Šláger nahrala CD a DVD s názvom Krídla lásky. Spolu so svojím manželom a známym producentom Petrom Klimentom si to vyskúšali v niekoľkých duetách a hlavne pieseň Italiano Italiano sa stala veľkým hitom. Najnovšie preto obaja pripravujú nový album zameraný na manželské duetá. Vážení priatelia, tak ako každé dieťa má svojich rodičov, aj náš program Pesničky z kasína majú svoju maminu a ocina. A sú nimi Silvinka a Peter Klimentovci, ktorých srdečne vítam a pozývam na pódium. Tešíme sa, že vás môžeme aj na pódiu vidieť dnes spolu. A skôr, ako vám dovolíme zaspievať, tak nech sa páči, aj pre vás je tu jedna otázočka z nášho publika, z nášho obecenstva, z našich verných divákov. A tu na tento pán je už pripravený položiť jednu otázku práve pre vás. Nech sa vám páči. Ďakujem pekne. Rád by som sa spýtal Klimentovcov, ktorého to napadlo takýto program spraviť pre nás, starších ľudí tu v Novom meste nad Váhom, keď tu na okolí nikde také niečo nemá. Tak nás to napadlo pred 20 rokmi a nie pre starších, ale pre mladších. Len vy ste medzi tým vyrástli. Vieme, ďakujem pekne. Totiž čo, viete, no, stvoriteľ Pesniček z kasína sedí tuto naľavo a je to môj otec. To bol ten, ktorý to stvoril vlastne. Veľmi dobre poznám ešte aj zvuky. Rád by som ešte dodal, či ešte pomáha aj starší Kliment, či ešte vám pomáha. Tak pomáha nám, chodí sem pravidelne za nami, robí nám tržbu a občas vytiahne zo šuflíka aj nejakú dobrú pesničku a to sme radi určite, no. Ináč, aj jedna dnes bude mať takú čiastočnú premiéru, pretože tá pieseň nie je úplne nová, ale to vám poviem potom neskôr, dobre? Ďakujem, radi vypočujeme. Tak ste spokojní s odpoveďou? Áno. No tak poďme teda ešte na jednu takú tiež príjemnú stránku tejto našej debaty. Viete, že nevyťahujte nám nikoho, vy sa tam vložíte. Nie. Počkajte, ja vám to vysvetlím. Pozrite, aký je nedočkavý. Priatelia, toto je úžasné. On mi to tu ide všetko reorganizovať. Áno, dôveruj, ale preveruj. No dobre, ja by som bola rada teda, keby ste sa predstavili našim divákom a samozrejme aj manželom Klimentovým, aby vedeli, kto im tú otázočku peknú položil. Ja som Kubinec Milan. Pán Milan, tak sa tešíme, že teda ste našim divákom takisto. A viete, prečo som si vybrala vás teraz? To neviem. Neviete, môžete vyhrať dovolenku. Wow, tešte sa, do Čiernej hory môžete ísť, pokiaľ dáte do toho osudia, z ktorého ste mi chceli niečo vyberať, pokiaľ tam vložíte tento lístok s vašou adresou, číslom telefónu, tak môže byť tá dovolenka vaša. Tak poďme na to. Vyhrám, tak vás poboská. Jaj, počuli ste to, vážení priatelia? Manželka to počula? No to si potom vybavíme. Dobre, tak sa teším, ja už mám aj pusu sľúbenú, tak to je radosť žiť. No a nech sa páči, spievajú nám Silvia a Peter Klimentovci.